Ahojte, vítam vás pri ďalšej časti Posedení s Veronikou. Dneska si povieme o tom, ako si pomôcť v našom bežnom živote. Prichádza predvianočný čas, ktorý môže spôsobovať nejaké stresy, povedzme nejaký zhon. Tak si povieme nejakých pár príkladov o tom, ako práve sa nenechať vtiahnuť do tohto zhonu. Začala by som tým, že každý to máme dostupné, každý to málo využívame a je tým náš dých. Naše detičky, oni automaticky dýchajú do brúška, keď sú malé, ale my tým, ako dospievame, začneme dýchať veľmi plítko a málo zhlboka. Keďže som lektorkou jogy, tak by sme si dali, kľudne sa pridajte ku mne, pár joginských dýchov. Čiže začneme tým, že ľavú dlaň si položíme na hrudník, pravú dlaň si položíme na brúško a začneme sa zhlboka nadýchovať. Kľudne si zatvorte oči. Na chvíľočku len sledujte svoj dých, nekontrolujte ho. A pomaličky sa začneme nadýchovať do našej pravej dlane na brúšku, ako pri nádychu rastie. Vytiahneme nádych do hrudníku až ku krku podkľúčnej kosti. A výdych z podkľúčnych kostí, z hrudníka a brúška zatiahne pupok bližšie k chrbtici. Nádych do pravej dlane. Do hrudníka podkľúčne kosti a výdych z podkľúčnych kostí, z hrudníka, z brúška zatiahni. Nádych do brúška, do hrudníka až hore a výdychom klesá ľavá dlaň, potom pravá. Pri nádychu sa dvíha pravá dlaň, ľavá a pri výdychu hrudník klesá aj pravá dlaň, tvoje brúško, nádychom do pravej dlane, do hrudníka až hore ku kľúčnym kostiam a výdych spod kľúčnych kostí, z hrudníka a brúška, po takto ešte párkrát. Dýchaj do všetkých strán, dopredu, dozadu, právo, vľavo. Kľudne pomaličky ustáľ dých, otvor si pomaličky oči a aspoň pár minút denne, ak sa dá, nájsť si svoju chvíľu pre seba, na chvíľku sa predýchať. Alebo ak vás aj práci dačo vytočí, ísť na toalety sa zatvoriť a predýchať sa. Nemusíte mať na to extra miesto, ale skúste fungovať tak, že si svoj dých skutočne budete uvedomovať. Čiže pri šoférovaní, pri umývaní riadu, domácich prácach, pri čomkoľvek, skúste zameriavať svoju pozornosť na svoj nádych, na svoj výdych. Jedna vec je, že vás to sprítomní do prítomného okamihu, pretože málo kedy žijeme tu a teraz, buďme v minulosti, teraz v období dušičiek, že spomíname na našich blízkych, alebo práve v budúcnosti, že máme starosti, že čo budúcnosť prinesie, tak skúste zaradiť váš dých do svojho života. Byť tak prítomnom okamihu. Pomôže vám to, určite vám to zníži mieru stresu vo vašich životoch. Tak, toto je jedna vec, ktorú odporúčam. Ďalšou vecou sú tibetské misky, zvukoterapia.
sú perfektné práve v tom, že sú ladené na frekvencie, ktoré málo kedy okolo nás sú. Frekvencie, čo sa týka rádií, televízií, vibrujú na nižšej úrovni. Čiže nemusíte si to zaobstarať, mám len taký príklad. Zvyknem aj organizovať práve takéto zvukoterapie, kde vám pomáha harmonizovať vodu. Ja už som to aj spomínala. Masaru Emoto, on práve robil štúdiu, bol to vedec, ktorý sledoval kryštáliky vody pod rôznymi vplyvmi, čiže práve napríklad takéto zvuky tibetských míz alebo rôznych holistických nástrojov majú za úlohu práve to prinavrátiť nás do toho zdravého, do toho nášho prirodzeného fungovania, ktoré je práve týmito stresmi, vecami okolo nás spôsobené, že sme v tej disharmonii. Takže môžeme si pomôcť aj takýmto spôsobom, že zajdeme na nejakú zvukoterapiu osobnú, alebo už keď tak nejakú kolektívnu. A uvidíte sami, ako sa budete cítiť, pretože tým, že pomáha harmonizovať vodu, my sme z väčšinej časti z vody, z nejakých 70%, tak práve to je tiež jedným spôsobom, ktorým si môžeme pomôcť. A čo ja veľmi rada využívam, tak sú olejčeky. Voľné olejčeky. Ja odporúčam značku Bevit, pretože mám s ňou veľmi kvalitné skúsenosti. Nie je olejček ako olejček. Tie, čo si kúpite za 2, za 3 eurá, určite nie sú tak kvalitné ako tieto. Sú tam pridané rôzne látky. A ako viacej som sa do toho ponorila, začala si o tom čítať, zisťovať, tak skutočne na výrobu takejto fľaštičky je potrebné veľké množstvo. Držím teraz v ruke olejček s názvom I'm Happy. Toto je doslova a do písmena adrenalinová injekcia. Keď už sa cítite unavení, na konci síl, stačí si pár kvapiek kvapnúť do dlane, pošúchať, prekryť nos, ústa, zhlboka sa nadýchnuť do nich aspoň 3-krát a sami uvidíte, že vás to jednoducho nabudí, dodávam tú vašu stratenú energiu a možno už nebudete mať potrebu tak vrieskať po deťoch alebo podobne. Na ich stránke je týchto olejčekov veľa, majú samozrejme aj úplne mega veci, cez zubné pasty, pracie prostriedky, ktorými som veľmi spokojná a všetko je to skutočne na prírodnej báze. V tomto jesennom období rada používam olejčeky Bodyguard a Protect. Keď aj sa budete cítiť nejako choro, že na vás začo lezie alebo podobne, tak práve nakvapkať si olejček, natrieť si nimi plosky nôh, predýchať, dať si povedzme do difúzera, tak bude na vás táto vôňa vplývať, prestúpi vám a má plno mnohých účinkov. A čo sa tohto bodyguardu týka, pokiaľ aj pracujete s ľuďmi alebo ste v takom prostredí, kde s tými ľuďmi musíte komunikovať, nejakým spôsobom vychádzať, tak toto bude váš ochranca, ktorý vás ochráni pred takými negatívnymi vplyvmi zlomyselných ľudí, to môžeme nazvať. Ďalej tu mám Eros, to je taký partnerský, keď si chcete spraviť pekný večer. Ďalej tu mám napríklad Learning, ktorý vám pomôže pri učení, povedzme, pri sústredení. Power, tiež skvelý olejček a mnoho ďalších, ktoré majú veľmi kvalitné účinky na vás, aj na váš život. A tie difúzery sú tiež mega, ja som s nimi neskutočne spokojná. Kto chodíte na moje lekcie, tak s týmito olejčekmi sa stretávate.
tak posúďte sami. Sú dosť silné, nie sú to skutočne olejčeky, ktoré by vám nenavodili ten efekt. Pri každom olejčeku máte popis a ak budete mať záujem s Bevit firmou mať nejaké produkty, kľudne sa mi ozvite. Môžete sa zaregistrovať podo mňa, aby sa vám tam už nahodili nejaké zľavy. Pretože povedzme, majú tam akcie, že 1 plus 1 zadarmo, alebo je 50% zľave a mať takýto kvalitný olejček za povedzme 10, 13, 15 eur, tak to je na nezaplatenie. No. A ďalšími vecami, ktorými by som sa chcela s vami podeliť, tak sa s vami podelím 3. decembra na mojej prednáške. Bližšie informácie vám ešte pošlem. Bude to vlastne taký už predvianočný čas, ten zhon. Tak môžete prísť, môžete položiť nejaké svoje otázky, ktoré vás zaujímajú, či už z duchovného hľadiska, alebo z toho bežného života, pretože veľakrát nám stačí možno iba zmeniť ten uhol pohľadu a možno prísť nejakému pochopeniu pri počutí iného názoru na danú vec a možno nám tie veci sa už budú javiť o niečo inak, o niečo ľahšie, o niečo jednoduchšie. Tak, týmto vás srdečne pozývam. Bude to vo Zvolene, v Luna štúdiu. Čas sa ešte upresní 3. decembra. Pokiaľ máte záujem alebo ste začali sa nejako venovať duchovnej práci, nejakej ezoterike, spiritualite a je to pre vás dosť metúce, kľudne mi môžete svoje otázky napísať na e-mail pod videom. Rada sa s nimi budem zaoberať, aj ma inšpirujete pre ďalšie videjko, tak sa budem veľmi tešiť, budem veľmi rada a zatiaľ vám prajem krásne dni.